Vždy o takomto čase, počas víkendu Sviatku všetkých svätých, boli cintoríny preplnené. Miesto toho tento rok ľudia chodia ale inám. Vo vyše 5000 odberných miestach na Slovensku sa armáda spolu so samosprávami snažili otestovať svojich obyvateľov na prítomnosť COVID-19. Čo sa týka prístupu samotného starostu, poslancov, dobrovoľníkov, na vysokej úrovni všetko pripravili, všetko nachystali, tá ochota ich bola naozaj neskutočná. Ja len prajem všetkým ostatným týmto miestam, že budú mať takisto len takéto pozitívne zážitky s nimi. A čo sa týka priebehu, bezproblémový, čo sa týka materiálu, bezproblémové. Začali sme na čas, materiál máme všetko, čo má byť, aj personál, zdravotníkov, a zatiaľ je to v poriadku. Začali sme 7.34, doposiaľ otestovaných je 182. O 12.00 chcem, aby mali zdravotníci minimálne 45 minút prestávku, lebo je to ozaj 5 hodín by v tých overáloch, to je ako klobúk dole. V Žarnovici sa otvorilo 5 odberných miest. V poobedňajších hodinách prišla na výpomoc ešte aj mobilná odberová jednotka. Pondelok prišli vlastne odbrojené sily, prešli si tie odberné miestnosti, mali sme ich nachystané 4, plus teda jedna rezervná na odbornej škole s tým, že testovanie malo byť piatok, sobotu, nedeľu. Keďže sa to skrátilo na 2 dní a predĺžilo čas, tak sme otvorili aj tú piatú miestnosť s tým, že včera do obeda už prišli vojaci. No a okolo obeda sme vlastne zistili, že majú obsadené zatiaľ iba jedno to odberné miesto zdravotníkmi a tie druhy im chýbali, mali po jednom, po dvoch, a samozrejme im chýbali lekári, ktorí sú podstatní, aby boli v tom týme 4 zdravotníkov. O tej 8. Sme mali obsadené 3 a hrozilo, že nebudeme mať 2. No a tak medzi 9:30 a 10:00 sa nám konečne naplnilo, kde to vlastne stálo na jednej doktorke, na jednej zdravotnej sestre, ktorý nakoniec teda sme dostali do tímu. No a nad ráno nám prišiel len návrší testy pre vojakov. Volali asi pred piatou, aby sa teda otvorili odberné miesta, že im doviezli až teraz. Rovnako to bolo aj s potrebným ochranným a dezinfekčným materiálom, ktorý nakoniec zabezpečilo mesto. Dokonca vojakom zabezpečovalo aj ubytovanie a stravu. Veliteľstvo ich vybavilo len konzervami. Obdobne sa ale s problémami borili aj iné obce. Včera zhruba okolo 9. ráno som sa dozvedel, že nemáme žiadnych zdravotníkov, ktoré mal zabezpečiť štát. Bohužiaľ, takáto situácia bola. Tým pádom sme boli nútení si zabezpečiť zdravotníkov ako takých, zdravotné sestry, lekárov. Podarilo sa nám zohnať na tieto dve pracoviská, Banská Hodruša a takisto Dolné Hámre. Sú tu lekári z Dubnice, z Nitry, domáce zdravotné sestry, takže ráno o 7. sme začali tak, ako sme mali. Naskladňovať tento materiál sa mal včera. Materiál prišiel dnes ráno o 5. Na starosti to malo vojsko, takže zatiaľ vyzerá, že všetko je. Trošku zase doplietli počty testov, pretože počty testov mali byť Dolných Hámrov okolo 1500. Doviezli sem tak 400 a opačne do Banskej Odruši, kde malo byť 400, doviezli 1200. Takže budeme to logisticky zabezpečovať my si a na základe tohto vlastne všetko zatiaľ prebieha v poriadku a do teraz máme zhruba okolo 200-210 ľudí otestovaných. Napriek takýmto úvodným hektickým problémom nakoniec samotné testovanie prebiehalo bez väčších problémov. V priebehu dňa dĺžka radov, a teda čakacia doba, kolísala od 30 do 2 hodín. Problémy si robili aj samotní ľudia, ktorí nerešpektovali rozdelenie podľa ABCD do 2 dní. No napriek tomu boli trpezliví a disciplinovaní. Tak ten priebeh bol dobrý, 25 minút približne, a žiadna bolesť, trochu to poštekli. Organizácia bola skvelá, treba sa poďakovať nášmu starostovi, že to pekne zariadil všetko. No testovanie neboli, to tak troška štipka, až do plaču vám ide. A no, také 2 hodiny, 2,5 hodiny sa čakal v rade. Tak čakal som asi hodinku alebo pol, a dal sa to kľudne zvládnuť. Nemal som také problémy s tým, keď mi to dali dnuk a tak. Je to všetko v poriadku. Výsledky z prvého dňa ešte nie sú známe, no neoficiálne údaje uvádzajú len niekoľko málo pozitívne testovaných na COVID-19.
Každopádne po prvom tohto víkendovom kole nás čaká ešte druhé kolo budúci víkend, ktoré bude, dúfajme, už po organizačnej stránke menej hektické. A po týchto skúsenostiach starostovia a primátori nešetria slovami vďaky smerom k dobrovoľníkom. Máme šikovných zdravotníkov, za čo by som sa im chcel veľmi pekne poďakovať, nie len zdravotníkom, aj všetkým, ktorí sa podielali na tomto. A ja by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí nám naozaj včera veľmi pomohli, či nám sami telefonovali, alebo nám dvíhali telefóny v neskorých nočných a večerných a nočných hodinách s tým, že sme ich prosili, že potrebujeme tých zdravotníkov, lebo mala som z toho fakt des, že čo budeme robiť, keď sa otvoria len 3 odberné miesta.